Akože preberať a nosiť Lexine smradlavé balíky, to je to, čo chcete robiť. Dobrý deň a ja vás vítam pri ďalšom tomto našom konierskom videjku z Lexi, ako inak. A my už sme akurát pred koňmi, ja som klasicky zase zabudla, že niečo točím, takže sa ozývame už odtiaľto. Máme krásne počasie, všade prší a my dneska ideme... Čo ideme v podstate pripravovať Bountyho, teda kokosa na... Ideme pripravať kokosa, aby mohol už sa zaradiť do jazdeckej školy, do jazdeckých koní, takže čo vlastne máme s ním dneska, že v pláne? No on už je nalonžovaný, takže na lonžke bude chodiť úplne pekne a teraz v podstate ide jazdiť prvýkrát v tomto novom postavení a v tej hale, kde bude pracovať. Mm-hmm. Takže potrebujeme zistiť, nájsť nejaké defektíky, no. Potrebujeme ich odstrániť, aj keď si nemyslím, že tam nejaké budú, lebo on je... Je moje jedno. Áno, je to super paník. My len potrebujeme, aby išiel rovno, keď od neho niekto nič nechce a zabočiť, keď od neho niekto niečo chce. A ešte aby zastavil, to bolo fajn. Dobre, tak my sa budeme hlásiť dnešku a budeme sa vám snažiť troška priblížiť takúto robotu s takýmto koňom, ktorého chceme kvázi zaradiť do jazdeckej školy. Takže sa vidíme neskôr. Máme koňka. Tu máme Lexi. Bountyk je práve na ceste túto. Sem. Pretože ho ideme naučiť stať pri čistení a uzdení, čo on celkom ovláda, ale musí to ovládať tip-top, keď ho majú čistiť deti. Čo ďalej? Kde jazdiť? Ide, no. Malý? Áno. No to som zvedala. Každý, keď je to malé, nie? Mhm. No to sa príde pozrieť. Ty ide sa, či? Nej. Tak ja si vysvetlím, jak bolo. To tak mu povedal, nie? No dobre. Ja ide Dášenka. Dáša. Dáša. Čau. Takto sa chodí poza konia. Aspoň 3 metra odstup. Presne tak sa to robí. To sa skôr je lakný, že čo robím. Čo, ja milujem tie deti, keď im povieš, že a veľký obľúčik poza konia, a oni toto úplne. Ja nosím prilbu. Moje vlasy sú moje prilby. No aký zlatý poník. Čo robíš? Ešte by som len chcela dať jeden warning. Bounty nechodí úplne dobre na predné nohy. Nie je to spôsobené tým, že by mu niečo bolo, že by ho niečo bolelo, ale má mäkšie spenky. To znamená, že on tú nohu nevie až tak vystrieť zatiaľ, riešime to. Ale zatiaľ ju vystrieť nevie poriadne. Takže vyzerá, že krýva na pravú prednú nohu a že celkovo nechodí úplne čisto. Takže ne, že tu budú nenávistné komentáre, že robíme s krývajúcim koňom. Krivé kone. Keby len jedného. Akože v kroku to není až tak vidno, v cvale to není skoro vôbec vidno, ale len v kľúse to je vidno. Ale riešime to. Takže snáď čoskoro už to bude v pohode. Je to vidno takto v kľúse, no? Čiže ja som hneď v panike volala veterinára a on že, akože toto by som vôbec neriešil. Lebo ako on, nemu nič není, on to má proste len na dlhé tie šlachy a treba to spevniť, no.
Ale simulujeme padajúce detko, či jak to je? Ak by si vyrazil dých, doho to bude oživovať. Kľudne môžeš pomalšie kľúskať. Ja viem, že on sa proste takto hýbe, ale tvárme sa, že je váš detko, teda že on má detko na sebe. Tak prechádza? Aha, OK. Presadni si. Tento bol pekný. Že tento bol pekný kruh. Ale ja raz som bola na to sa načalo hlavu za Jemu dvihneš nohu a on dvihne ešte ďalšie dôležite. Premotivovaný poník. Jej! Peša! Pátinku! No, tu na nás čumí konko. Tu konko čumí na druhého konka. Tu šlap Alexi. Akože nebudem vám klamať, nejazdilo sa mi veľmi dobre, cítila som sa strašne rozhádzaná, ale tak to asi je tým, že nejazdím pravidelne, nemohla som mať žiadnu normičku, ale tak, že vraj to nebolo zle. Čo? Taký. No aký si fashion si zbekal? Tam by to majú modré, ak mu ide. Čo? Že to majú modré, ak mu ide. Thank you.
les po kokoňkoch. No, dobre, ešte sa trošku. A druhá strana čo? Nič. Čau. Môžem si dáto takú naspäť? Sme v kuchni obedík. No, ten je Loren. Sváča. Neviem. Drogy. Neznáma sušina. Ne, to je zmes na imunitu. Čo tam je? Ani neviem. Víš. To je aj lipa. Môže to byť lipa? To je určite lipa, hej. Sú aké oné. Toto sú tie... Kanoty? Hej, hej. Všetko je krásne, čo to bolo. Krásne. Miešaj to poriadne. Čo ti šiť? To vyzeralo, keby si z toho ochutnala. Oňuchaj to. Kokos, dobre dvoňa, to by som zdala. Ja. Tak nejaká olsená kaša ovocná. Ale také trochu, to mám také ovocné. Mhm. Takže okej. Je to, čo tam robí. Odtiaľ to mám v pláne ísť za Gorom, lenže neviem, či som si zobrala kľúče, takže dúfajme, že hej, pretože keď nie, tak ma asi porazí. Pretože chcem vám do tohto vlogu pichnúť aj návštevu Gorča. Dobrý deň, ja už sa hlásim od Gorča. Nesiem si tuto mučiace nástroje a idem ho troška vylanžovať, pretože 3 mesiace nič nerobil. A už by aj stačilo, už by mohol sa zasa dostať do ako takej formy a začať troška pomaly zase niečo robiť, takže ideme sa dneska troška pohrať. Ahoj! Ahoj! Čau! Zoberieme si tu náš boxík, ktorý som inak kúpila nový v zľave v Decathlone, takže konečne má takýto uzatvárací. Vážne, tu nie je žbílko. Máme žbílko. Ideme na to, idem si dať do nejakého bodu telefón, aby som vám to nejako nahrala a ideme sa lúžovať. Bubi! Ahoj! Bože, Goro, máš hroznú hrivu. Fakt hroznú. Ideme ho trošičku ešte pobehať takto vo voľnosti. Kus! Poď! Akože zvládame sa lonžovať aj bez lonžky, celkom v pohode. Ale nie, veď šikovný je. Trošku nabral trávu, ale zvládame. OK, ďakujem. Poďte. Som úplne najviac rada, že je takto, keď sa naháňame po výbehu alebo tak, tak sa potom Gorčo nebojí za mnou prísť. Že naozaj príde sa po pochvalu. My
my už končíme, toto bolo už iba také, že sme sa troška ponaháňali a ideme. Ideme papať goro, hej? Ešte by som rada vedela, ako mám zistiť, koľko strekov z tohto je 50 ml. Dobre, nesieme gorčový papaničku. Nájdeme to tuto. Goro, môžeš spokojne papkať. Teraz na ňom presne môžete vidieť, ako má vlastne na chrbte úplne padnutý zo svalov. Takisto aj predok, proste úplne mu tam je vidno všetky kosti, pretože naozaj on mi vždycky cez zimu takto fakt, že padne. Akože nie je to úplne najhoršie, ale treba jazdiť, aby sa zdal dokopy. No a kým Gorčo papá, tak ja sa vám ešte takto prihovorím. Asi som to ešte vôbec nikdy nespomínala, ale veľmi intenzívne teraz premýšľam nad tým, že ak by bol voľný box, čo teraz ešte bohužiaľ nie je, vlastne u Lexi Bareali, tak rozmýšľam, že by som sa tam Gora dala dlhodobo ustajniť. Keďže tuto, kde je ustajnený, akože je to tu v pohode, je to tu lacné hlavne, to je asi to najviac. Aj Gorovi sa tu akože býva v pohode, lenže Gorčo už je starší, potrebuje už byť troškička viacej pod dohľadom, pod dozorom. A ja by som tiež kľudnejšie spávala, kebyže viem, že naozaj má Gora niekto 24/7 na očiach a vidí, keby náhodou niečo. Ďalšia vec, chcela by som ho ešte túto sezónu ešte dať do formy, nech proste ešte jazdí. Čo tu sa veľmi nedá, pretože jediné miesto, kde som vtedy jazdila, tak tam sa nasadil trávnik a sú tam teraz kinológovia a je to ako keby. Takže tam sa moc nedá vo výbehu, výbeh máme celý hrbolatý a hovorím, keďže ja by som ešte s Grom chcela niečo porobiť, keď tak vybehnú na nejakého hlbička túto sezónu, tak mi to príde ako dobrá možnosť ho tam dať vlastne k Lexi do areálu. Takže uvidíme, ako to pôjde. Takéto infošky proste nikam nedávam, ale vy, čo pozeráte moje vlogy, tak viete, že sa tu vždy dozviete niečo nové a niečo, čo naozaj na Instagram napríklad nedám. Tak ja už som na ceste od Gorča, za chvíľku mi príde Bolt, idem domov a potom do roboty, čiže týmto by som sa s vami hneď aj takto rozlúčila a dúfam, že vás bavia aj takéto viacej simple, viacej jednoduché videjka od koní a vidíme sa pri nejakom ďalšom koniarskom videjku, takže majte sa krásne a čaute!